človeka bolí v strede chrbta, nemôžem napravať len túto časť, kde vlastne je tá bolesť, pretože to, že ho tu bolí, môžu mať za následok spodné svaly chrbta, ramena alebo vlastne celá chrbtica. Čiže keď niekto dojde ku mne s nejakou bolesťou niekde na nejakej časti v tele, tak ja musím kvázi alebo skoro vždy napraviť celú chrbticu, musím uvoľniť, hej, aby som sa zbavil tlaku niekde tuto. Hej. Čiže začnem krkom, ramenami, hrudnou chrbticou a skončím až dole pri krížovej kosti, aby sa toto tu uvoľnilo. Hej. Lebo chrbtica je jeden celok, hej, čiže ja keď budem sa starať len o jedno to miesto, kde je nejaká bolesť, tak ja tomu veľa nevyrieším. Dobre, keď dojdete k lekárovi a poviete, že vás bolí rameno tuto, tak tu vám pichne injekciu, lenže za bolesťou ramena na tejto strane môže jeden sval na lopatke, ktorý sa volá teres, hej. Hej, alebo nesprávne rozpoloženie lopatky. Tam to správanie tých šľak a tých svalov a tých väzí potom je iné a trpí to tá ramenná kosť vlastne pod tým deltovým svalom. Hej, čiže není problém tu, čiže nebudem masírovať alebo uvoľňovať len toto miesto, ale potrebujem napraviť od krku, rameno, lopatku, kľúčnú kosť, aby som v konečnom dôsledku uľavil tomu klientovi tam, kde ho boli.